obranca, ktorý bude chýbať Skaličanom dvojnásobne, pretože ide o defenzívneho špecialistu z prvého páru, ale teraz obrovská príležitosť Skalice dosiahnuť ten vytúžený gól, ktorý by ju dostal v priebežnom hodnotení SHL-ky na štvrtú priečku. Aj prichádza na viackrát, ale predsa sa dokázal presadiť Andrej Legalín, jeden z top kanonierov SHL v posledných mesiacoch, či už v skalickom drese alebo v tom predchádzajúcom. Legalín ešte ponúkol takto Šachvorostovový gól ako na podnose, ale ten jeho ponuku neprijal. Takto Legalín musel zobrať na seba. A 24-ročný Rus opäť ukázal čuch na góly. V tejto sezóne mi to síce v Skalici až tak nestrieľa, bol to pre ňo iba druhý sezónny gól, ale v lani uradoval v Topovčanoch s 29 gólmi. Tomu pridal aj 44 asistencií, celkovo 73.